Čudusík, takže dnes víta Tom Gaming a dnes si povieme niečo o part 5-ke. Som sa tešil na tento part 5, dúfam, že aj vy. A prajem zábavné pozeranie. Tento vzdušný kokot nám tu rozpráva niečo, že sexoval prvýkrát. Neúplne, že normálne vyjadruje pri tom aj pocity, keke. Taxík, buzeránsky taxík. Roman, už drž húbku, kurva, aspoň si oberhm nejaké auto do piči. Manko. Mami, nejde s ním do piči, taký úchy vydrbaný. Choď domov. Choď sa vysrať. Dala mi tú káru. Ale ja musím ísť pre ňou, boha. Taký buzerant, vole. Pozor, vy kokoti. Fajnovo, také auto máme. Také nikto nemá. Ten Roman deje. Čo si hľadá? Nový kondóm, košok. Kto nás tu prehadzuje. Všelijaké flipy. Kurva. Kde je ten Roman do piči? Kurva. Bude myslieť o ňom, že si oné. Kde je v nemocnici, si honí? U starej babky. Hovorím, že je v nemocnici do piči. Pozerám. Chytili ho, lebo má besnotu. Besnotu sexu. A išiel po ulici a každú pichal. Koko, čo tu húkaš? A ideme krížom. Drž sa, Robánko, ideme krížom. Wow. A tak taká mini skratka. Kurva. Románko, dúfam, že to nie je ďaleko, kurva. Také drifty. Ale že by to bolo za 20 bodov. Pozor. Takto treba obchádzať. Píši, pozor. Šmíka, kurva, jak on, jak špongie. Cigánske špongie. Vidím cel. Taký pekný drift, kurva. Je ten úchylak Romanko ani... Ten nedá taký. Hovorím, more. Tu honí ten donec cicík. Je tam má džunglu, kurva. Takže dámy a páni, keď sa vám video páčilo, dajte like. A ešte dajte odber, nezabudnite. A s vami lúčim a uvidíme sa pri ďalšom parte. Na budúci pár sa teším, dúfam, že aj vy. Čudusík.